Pozrite si len titulky niektorých týchto článkov v médiách. Ide o manipulatívne techniky, ktoré sa veľmi často používajú. Prečo je to tak? Pretože váš mozog na ne reaguje. Závisť je najľahší háčik, na ktorý vás možno chytiť. Najprv vám ukážu, ako žijete zle, a potom nájdu vinníkov, prečo je to tak. Oni sú tí zlí a zodpovední, že vy nemáte to, čo oni, čo vyvoláva závisť a provokuje vás k agresii. A potom vo vás vyvolajú pocit, že ste ďaleko lepší ako oni. A máte právo im všetko vziať. Nezáleží na tom, o aké zriadenie ide. Takto sa manipuluje všade. Všetko je identické s tým, čo sa robilo v období a elitnými jednotkami sú médiá. Určite si pamätáte Jamesa Bonda, zajtrajšok nikdy nezomiera. A teraz si pozrite, aké články v súčasnosti vychádzajú. A aký podtón nesú. Čo sa vykrikuje na protestoch, na námestiach a aké plagáty s akými heslami a frázami sa tam objavujú. A potom stačí jeden podprahový článok a nejaký človek zareaguje a predstaví si, že je Jánošik. A pritom sa v skutočnosti volá Cintula. Nie je ťažké pochopiť, o čom hovorím. Stačí, aby odborníci spolu s vyšetrovateľmi urobili retrospektívnu diagnózu duševného stavu osobností dvoch osamelých vlkov, ktorí sa pokúsili zabiť premiéra Slovenskej republiky. A veľmi skoro bude jasné, kto ich vycvičil a dal im príkazy.